Čaute, dneska si ukážeme pásť s čestou a s lábou, takže povie vám Vicky, aké veci na to budeme potrebovať. Čau, takže je potřeba bedrock, pressure plate, železní dveře, kyblík klávy a štěrk. Počkaj, čestu, no, sekl si to. No takže dáme si nejakú takúto takže 4 kocky do diaľky a asi 1, 2, 3, 4, 5, 5 do výšky. A takto asi 1, 2, 4, 5, no takisto, lenže tu nám odnecháte dve tie. Podlahu tiež dáte bedrockovú, aby sa nedostalo preč. A stenu. Na druhou stranu takhle? No hej, tam tiež daj stenu. Jo. A bedrock mu tam. No teď nezničím. Ešte dvere. Taková bedrocková schránka, ne? Já. Děkuji. Počkaj, takže urobím tu čestu. A nad ní dám štrk. No, gravel. Truc. A pas máme hotovú. Tak a teraz nám chýba iba blbeček. Kto to bude? Hej, Destro? Ano. Čo chceš? Tam v tej česte máš horu diamantov. Fakt? Nekecáš? Nekecám. Diamanty, už sa mi zničil nejaký oblík, lebo... Hej, tá nejde otvoriť. No, ja aj ten gravel. Čo tam máme? Hej, ona je prázdna. Toto má byť za podvod. A je po ňom. A teraz neviem, ako si tie veci zoberete, ale to je absolútne jedno. A toto je koniec. Čaute.